Daný je trojuholník ABC. Veľkosti jeho strán označme malé a, B, C. Zostrojme kružnicu, ktorá je do tohto trojuholníka vpísaná. Hľadaná kružnica sa zvnútra dotýka všetkých strán trojuholníka. Ak chceme zostrojiť kružnicu, musíme poznať jej stred a polomer. Najprv nájdeme stred hľadanej kružnice. Polomer kružnice bude vzdialenosť tohto stredu od ktorejkoľvek strany trojuholníka. Ak sa má kružnica dotýkať strany AB a súčasne strany AC, jej stred musí ležať na osi uhla, ktorý tieto strany zvierajú, teda na osi uhla BAC. Zostrojme túto os. Kružidlo zapichneme do bodu A, vezmeme doň ľubovoľnú vzdialenosť a zostrojíme kružnicový oblúk so stredom v bode A. Daný oblúk pretne strany trojuholníka v bodoch A1 a 2. Ďalej kružidlo zapichneme do bodu A1 a vezmeme doň vzdialenosť väčšiu ako polovica vzdialenosti bodov A1 a 2. Zostrojíme kružnicový oblúk so stredom v bode A1. V kružidle ponecháme danú vzdialenosť a zostrojíme kružnicový oblúk so stredom v bode A2. Kružnicové oblúky sa pretnú v bode A0. Zostrojíme polpriamku A0, čo je os uhla BAC. Označme ju malé O1. Ak sa má kružnica dotýkať strany AC a súčasne strany BC, jej stred musí ležať na osi uhla, ktorý tieto strany zvierajú, teda na osi uhla ACB. Zostrojme os uhla pri vrchole C analogicky ako os uhla pri vrchole A. Kružnica, ktorá sa zvnútra dotýka všetkých strán trojuholníka, má stred v bode, v ktorom sa pretínajú osy O1, O2. Označme ho bod P. Os uhla pri treťom vrchole B nie je nutné zostrojiť, no zostrojme ju a dokážeme tak, že všetky tri osy sa pretínajú v jednom bode. Osy O1, O2, O3 sa pretínajú v bode P. Je to stred hľadanej kružnice. Polomer tejto kružnice nájdeme ako vzdialenosť bodu P od ktorejkoľvek strany trojuholníka. Z bodu P veďme kolmicu na stranu AB. Táto kolmica pretne stranu AB v bode T1. Veľkosť úsečky PT1 je polomer hľadanej kružnice. Bod T1 je súčasne bodom dotyku kružnice so stranou AB. Analogicky zostrojme body dotyku kružnice so zvyšnými dvomi stranami trojuholníka.
Zostrojme kružnicu K so stredom v bode P a polomerom R, pričom polomer je rovný vzdialenosti bodov PT1 alebo PT2 alebo PT3. Kružnicu pomenujme K s indexom V, kružnica vpísaná do trojuholníka ABC. Na záver si zopakujme. Stred kružnice vpísanej do trojuholníka leží na prieniku osí uhlov tohto trojuholníka. Polomer danej kružnice je vzdialenosť jej stredu od ľubovoľnej strany tohto trojuholníka. Pri hľadaní stredu kružnice stačí zostrojiť osy ľubovoľných dvoch vnútorných uhlov trojuholníka.